V Glasgowe sa v piatok začínajú halové majstrovstvá Európy v atletike. Naša výprava je v Škótsku už kompletná a dnes si vyskúšali naši reprezentanti aj súťažnú halu. 7000-ové hľadisko bude určite plné a to by malo pomôcť i Slovákom k špičkovým výkonom. Lídrom tímu je obhajca striebra z Belehradu Jan Volko. Opäť tu má veľkého súpera, ktorý ho v Srbsku 2017 zdolal vo finále o jedinú stotinu. 29-ročný Brit Richard Kilty vie, že so Slovákom musí počítať. Je to mimoriadny atlet, poprvý raz som ho stretol v Belehrade 2017. Je naozaj výnimočný, už v tom Belehrade dokázal, že bude jedným, s ktorými musíme počítať. Sa teším tomu, že opäť s ním môžem súťažiť, je pre mňa výzvou a robí výborné meno Slovensku. A samozrejme, že sme priatelia, ale už ako sme v rozcvičovni, tak sme súperi. Vtedy ide všetko bokom. Áno, oboch nás manažuje váš Alfons, no asi chápete, že ako náhle zasadáme do blokov, sústredíme sa na prácu a ideme proti sebe. Jan Volko má však problémy s ľavým zadným svalom a ešte stále sa tým rozhoduje, či na súťaž nastúpi. Na tréningu ale Janko bolesť nepociťoval. Snáď dobrá správa. My budeme rádi, ak Janko nastúpi. A neviem, či je pre nás dôležité umiestnenie momentálne. Skôr ten jeho pocit a presvedčenie, že tá noha sa zregenerovala, že sa to zranenie zlepšuje a že všetko na dobrej ceste k tomu, aby bol zdravý a dokázali sme sa pripraviť na novú sezónu. Tak držíme našim od zajtra palce. V hre máme 9 želiezok. Dúfajme, že niektoré sa dostane aj do finále.